kjeis for alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hverdag var en lørdag. Så mange damer og drikker stå på meg, så jeg lener meg tilbake. Ja, som liker, teraz was witam ori 5 Minutes Freddy's 3 u demo verzii. Nikdy som nehral, takže ani neviem, ak sa tam to ovládá. A tu mám fungája. Ja sa zatiaľ pozistujem, že čo, ako... A, dorite. Kam, jak to zrušiť? Čo? OK. Coming soon, Blazes of Ray Fazbear, the horror attraction. OK. No to funguje. Počkej, kde bol Bonny? On tu bol niekde Bonny. Tam. Vzadu je Bonny. No to je zase Foxy. Exit. No a to je zase skúsiť, že... Čo? Fuck, kaucen. OK, trošku sa strieňa, keď to pochopím. OK, už som to pochopil. Proste ja vám to tu ukážem. A tu ma stačí na exit. Toto neviem čo je, ale teraz ako to robím, nemôžem to zrušiť. Tak, no, poď. A kamerku máme. Svoju kameru máme niekde tu. A zatiaľ tu nie je žiadny spring trap. OK. Počkaj, chápem. OK. Dobre, mám tu strážnika, viem. Chápem. Vítko. Kam sa tu nemám na celú obrazovku. Myslím, že kde. A to by sa ten fungaj najprv dovolať. Zatiaľ ako zistím, tak poľa mňa toto play audio proste odohná to spring trapa. Asi. Ale už by mal fungaj dovolať, takže už tu máme spring trapa niekde. Už môžeme vidieť. Kam. OK. Kam tam bol? Počka. Ja som to vtedy bol. To vyzerá trošku k sprintu, no to je určite na boku, ale trochu he, to mi priamo pripomenulo. OK, tak počkaj, kámo, veď tu sa nič nerobí.
tak potom aspoň na tú dvojku. Ak to aspoň to spring trapo nevedí. OK, na troj, idem na dvojku. OK, čo sa stalo, tak si to tu neviem zahrať. Á, chápem. Co to mango? Žen jumpscare. Aha, my tu máme druhú noc v pôde, kam tak to dobré. Teraz ju nemutnem. Aj tak neviem po anglicky, dobre. Kam a... OK, tu je sprint trap už. Konečne, v druhej noci. No, zasvietiť sa nám nemôžem. Škoda, že sa nám nemôžem zasvietiť. Ja tie tri noce dám asi do jedného partu. Ak tu budú asi 3, alebo najskôr, ak tu budú 3, namiesto 5 noci. OK. Zatiaľ... Oh. Kam ale tu je? Kam jedna noc, ale že... Oh. Shit. Á, tu je. Kámo. OK, to som strel. Vysrel som jumpscare, aby ste vedeli. Oh, toto som už vedel, že som posral. OK, late game. Lebo tu jednu noc, to sme nič ani nerobili. OK. To som dosral. Kamové to je, ale takto hrám prvý deň, takže... What the fuck? On tu není. Ja som retard, ja som mal dať toto. Ja som mal dať play audio. Počkaj, tam nie je audio. Jop, tu je jeho ruka. Myslím, že sme podľakali na to celkom dosť. OK, už som ich všetky rebootol. Ale celkom dosť odľakali. Kam on tam niekde bol? OK, je iba prvá noc a už som ho stratil. Kámo, ty kokos. OK, to som vôbec nečakal.
Ok, kam práve som tu videl, keď som to hneď zrušil. A mal som tam strich. Sorry. Rýchlo, dám toto. Nego rýchlo zákame. OK. Fakt neviem, kde môže byť. Mám pocit, že odišiel. OK, alebo ja toto vôbec nepoznám. Áno, musíš tu blikať. A. Videl som v komentároch, že vraj pomôže, keď sa na ňu budem iba kúkať. OK, takže som zvedavý. OK, takže som zistil, že to, čo bolo v komentároch pod hrou, nie je vôbec pravda. Ty kokos, ja to úplne neviem hrať. OK, Springtrap je tu. Už tu není. Zabiti. Ok, kam. A vidím, že už to hranulo, takže tento... Takže si necháme na druhý part. Čau, čau.